Hej, normalnie masz palia, ale zaraz nie zjedziemy, ale jeszcze dobra. Nie wiem, tam jest syta, ale też był ten miał. Co? Syrena gumy. No, prejdeme k tomu, po čo sme dneska bojovali, a to je tento krásny putovný pohár. A k tomu sekt od majiteľa Fiatu v Lovinobani, Petra Siládiho. My sme si upravili podmienky a ten sekt musí byť rozdelený medzi súťažiacich, takže nebude vám všetko patriť, ale víťazom putovného pohára sa stáva DAZ Senohrad B. 14.96. Veľký potlesk. Tu máte, chlapci, ja som rád, že ste abstinenti, ale tu máte kartón šampanského. Takže poprosím vás, keď by ste kapitán družstva, keď ste zhodnotili trošku aj, ako ste sa tu nacítili a naši usporiaditeľa, či ste spokojní, či sa vrátite, keby ste pár slov, my ste nám povedali, že aká úroveň pre tíkovo, čo treba zlepšiť, ako ste, ako sa cítili na družstva. Vážim sa ťa, spokojní obidva týmy. Ako podmienky sú super, hlavne ihrisko, krásna trať. Čo sa týka organizácie, tiež sme spokojní a hlavne s víťazstvom. A čo by sme také zlepšili, neviem. Všetko. Nič ma také nenapadá. Všetko, všetko, v poriadku, spokojní sme. Ďakujem veľmi pekne za